Projekt Zdravie do komunít je projekt humanitárnej organizácie Equita v spolupráci s Medzinárodnou organizáciou pre migráciu. Je to projekt, ktorého myšlienka vznikla prvýkrát, keď Equita pomáhala na hraniciach s Ukrajinou, kedy prichádzali prví utečenci. Je to projekt, ktorý má dva hlavné ciele, ktoré sú veľmi podstatné. Ten prvý cieľ je zvyšovanie povedomia o tom, ako funguje zdravotnícky systém na Slovensku, a tá druhá myšlienka je asistencia individuálnym klientom v riešení ich problémov v súvislosti so zdravím. Je to vlastne projekt, ktorý rúca bariéry medzi našim slovenským zdravotníckym systémom a tými ľuďmi, ktorí potrebujú zdravotnícku starostlivosť. Pomáhame teda najviac zraniteľným osobám, stretávame sa teda nielen, že im pomáhame, čo sa týka tej zdravotnej starostlivosti, ako vybavovania lekárov, ale takisto aj tej sociálnej pomoci a takisto aj psychickej pomoci. Nie je to len o tom, že naši klienti sa stretávajú s tým, že nerozumejú našemu systému, ale oni nerozumejú v podstate ani lekárovi, nevedia, na čo sa majú pýtať, nevedia, ako sa dostať k odborníkom, k špecialistom a nevedia ani, ako sa dostať napríklad k chronickým liekom, ktoré oni potrebujú pre svoj život. Vieme do danej komunity poslať výjazdového lekára, ktorý robí bezplatne svoje služby, robí teda odborné konzultácie, robí základnú diagnostiku, vypisuje recepty, v prípade potreby píše výmenné lístky alebo teda odporúčania na ďalšie odborné vyšetrenia. Ďalšou aktivitou tohto projektu sú vlastne tlmočnícke služby, ktoré sú obrovským prínosom v tomto projekte a sú prínosom do vzťahu lekár-pacient. Často nie je jednoduché sa vysporiadať s frustráciou, ktorá je niekedy aj na dennom poriadku, pretože je to dennodenný boj so systémom, ktorý je bohužiaľ nedostatočne nastavený na Slovensku. Ale na druhej strane je pocit z dobre vykonanej práce a pozerať sa do tváre klienta, ktorý má často aj slzy v očiach. Hlavne ma teší viac menej pomáhať tým ľuďom a tá ich spätná väzba, kedy poďakujú a sú teda vďační za každú tú pomoc poskytnutú, či už je to telefonickým kontaktom, osobným kontaktom alebo nejakým iným zabezpečením tej pomoci. Čo ma ženie vpred, asi slovo ďakujem a spokojnosť, keď vidím, že tie ľudia dostanú to, čo by bez nás dostať nemohli. A to je vlastne posolstvo tohto projektu, to je to, čo vlastne robíme každý deň a to, prečo sme tu.